Ahojte, chcel by som vám predstaviť tento Z25N, ktorý bude na predaj. Budem sa s ním musieť rozlúčiť, lebo je tu zmena projektu, tak potrebujem peniaze na niečo iné. Takže popíšem, je to Z25N, takzvaný, ľudia to nazývajú. Je asi z roku 1945, lebo číslo na motore je nejakých 14 549 alebo také niečo. Ale to sa už nedopátrame. Ja som si ho chcel nechať, aj som si ho tak robil, aby som tam mal všetky diely na tom, čo aj sú, ale prišlo niečo iné, takže budem sa musieť s ním rozlúčiť. Dobre, začnem odpredu. Takže vysokávania s nápravou, ťažný hák, pomek motoru, motor do značením šinecké levárne. Čerpadlo je komplet po geo a hlava takisto, žiadne praskliny, teraz dokončená, viem to doložiť všetko vo videu aj vo fotkách. Na čerpadle je liatino, je úzdro a liatinový obal, žiadny hliník. Ďalej filter Janota. Motor je teraz tesne po výmene oleja motorového, takže je tam po výmene, nechcel som to riešiť, ale potom prišla iná situácia, tak som ho vymenil. Dobre, so štartérom. Ďalej tu máme rýchlu prevodovku, ale nie je s dutým dnom, ale je bez uzávierky a je naozaj rýchla. Ide veľmi rýchlo. Ďalej od spodu na motori máme nízku olejovú baňu. Ja som tam všetky veci, čo tam chýbali, sa snažil zohnať. Stalo to. Nemal aj čas a nejaké peniaze. Dobre, originál závažia s účkovým výrezom na N-kový typ. Ďalej ideme uhlová prevodovka, dlhá podlaha, sedadlo, čo sú to, liatinové pedále, hviezdice, duté, nohavice bez možnosti osadenia hydrauliky, takže bez uší. Ďalej, čo tu máme? Ručná brzda. Tu niekto ohol a tak som vyhol naspäť, ak aj bola, tak preto tam je vidieť nejaké tie ohýbance. Čo tu máme? Vedenie výfuku spodom, to znamená, že aj táto časť je iná, nie je to vrchom vedené. Jedine, čo tu je tu alternátor, to už kto bude mať záujem, to si vymení. Takisto tu máme také, toto nalievacie hrdlo je na pravej strane, čo mali NK, a nádrž je tiež s kolieskom. To tu momentálne nie je, ale to pridám samozrejme k tomu, čo aj mám, tam pridám. Mám aj v mojich videách, možno uvidíte, na tento vývod sa dá napojiť kompresor, viem ho k tomu dodať a ešte čo mám navyše k tomu je jednoremeňová remenica, nakoľko tu je dvojremeňová, to mám všetko odložené, ale už sa mi s tým nechce babrať. Takže takto to vyzerá. Keby dačo, píšte ponuky, nebudem hovoriť, že koľko za to chcem. Skúsim niečo ponúknuť a na inzerát je na bazoši, bude aj na českom, aj na slovenskom. A skúste niečo ponúknuť. Budem potrebovať čo najviacej peňazí, tak očakávam aj troška vyššie ponuky. Kľudne sa pýtajte, ahojte.